Pozdravujem filharmonických abonentov. Abonentné koncerty Slovenskej filharmonie sú tento týždeň zostavené zo skladieb talianského, španielského a francúzského symfonického repertoáru. Diriguje ich mladý singapurský dirigent Darrell Ang, v súčasnosti vychádzajúca hviezda dirigentského umenia, ktorý po svojom víťazstve na dirigentskej súťaži vo francúzskom Besancone v roku 2007 má naštartované na skvelú dirigentskú kariéru. Za niekoľko rokov dirigoval najvýznamnejšie európske, ázijské a americké orchestre súčasnosti, medzi iným Royal Philharmonic Orchestra v Londýne, Barcelonský symfonický orchester, Hongkongský symfonický orchester a do minulého roku bol šéfom symfonického orchestra vo francúzskej Bretani. Hneď po skončení týchto abonentných koncertov odchádza do Viedne, kde bude dirigovať rozhlasový symfonický orchester Viedenského rozhlasu. Na programe koncertu je známa a veľmi obľúbená predohra Emanuela Chabriela Espaňa. Po ňom ruský huslista Andrej Baranov predniesie solový part Paganiniho druhého huslového koncertu so známou treťou časťou La Campanella. A po pauze zaznejú bomboníky Morisa Ravela. Bude to španielská rapsodia a La Vals. Obe diela už veľmi dlhý čas absentovali v programe Slovenskej filharmonie a s veľkým pôžitkom ich zaraďujeme na program, aby si naši filharmonickí abonenti mohli čosi z tejto nádhornej francúzskej hudby užiť. Vážení abonenti, čakáme vás. Príďte.